I krátko pred 3 ráno a do chrámu vo Varadke sa pomaly schádzajú pravoslavní veriaci, aby oslavili najradosnejšiu bohoslužbu v roku. Je to biblický čas, lebo aj ženy mironosice išli skoro ráno, ešte sa píše aj dokonca ešte za tmy ku hrobu, takže je to tak, ako aj bolo pri tom hrobe Krista. Veriaci pri tzv. Utrení vzkriesenia obchádzajú chrám za zvuku zvonov. Súčasťou obradov je aj svetenie jedál. Vrcholom dňa je svätá liturgia a veriaci sa v chráme stretnú aj večer. Na svetenie dávame hrudku, pásku, klobásku, vajíčka. Má to pre nás určite osobitné čaro a veľmi sa z toho tešíme a každý rok takto chodíme ráno. Tie bohoslužby sú, tak by som povedal, preplnené tom radosťom vzkresenia, tak ako keď niekto zaľúbený vždy hovorí, ľúbim ťa, tak mi Kristus vzkrese, Kristus vzkrese, hej, tak ako všetko tým je tým presiaknuté. Veľká noc je vrcholom cirkevného roka aj pre rodinu pána Michala Romana, ktorý sa spolu s manželkou už takmer 30 rokov starajú o drevenú cerkev vo Varadke. Ako trávia čas po skorých ranných obradoch, sme sa boli pozrieť u nich doma. Ideme kúsi pospať, tá zhodinku, staneme na krajem do taniera každému a tak budeme spolu jesť. Sa poskladáme celá rodina, no tak i sa napeče, i je to tá hojnosť, ktorá je najväčšia tak vo roku. Pravoslávna cirkev sa riadi juliánskym kalendárom, preto aj Veľkú noc slávi o niečo neskôr než katolíci či protestanti. Na základe 7. apoštolského pravidla, kde sa hovorí, že pascha sa má sviatkovať po jarnej rovnodennosti a po židovskej páske. Toho roku je najväčší rozdiel medzi východnou a západnou paschaliou tých 5 týždňov. Na Slovensku je okolo 50 000 pravoslávne veriacich. Najviac na východe Slovenska, v okresoch Snina, Svidník či Medzilaborce. Ivana Fedorová, RTVS.